Ako ste si užili ten zápas? Tak myslím si, že my sme si ho užili, fanúškovia tiež. A škoda, že sme prehrali, ale myslím, že to je dobrý futbal a sme spokojní a teraz sa ideme pripravať na tých Lotyšov. Ty si hral druhý polčas, videl som, chutilo ti, zrážal si sa tam kopu ťažkých súbojov, piloval si tam tú čiaru, takže bol to taký aj boj o tú základnú zostavu už z tvojej strany? Tak nedá sa povedať, že boj. Ja som konečne absolvoval celú prípravu a cítim sa dobre, takže neviem, či to je boj, ale hrám tak, že mi chutí, takže som rád. Ty si tam mal veľa takých nájazdov, zasekávačiek smerom, potiahol si loptu na tú 16-ku a skúšal si strelať, ale ani raz sa ti ako keby nesadla tá strela. No tak tá ľava noha je ťažká, no, pre mňa, ale musím to vypilovať, lebo toto sú situácie, že z toho môže padnúť gól a mal som tú jednu, som mal čistú, čo som bol na 16-ke a to ma veľmi mrzí a ešte ten posledný, čo sme mali, ten break, ten som mal vyriešiť nejako, ale dúfam, že to ide v Lotyšsku. Na to sa chcem spýtať teraz, vlastne tá príprava je za nami, už idú len tie ostré zápasy, začnete vo štvrtok v tom Lotyšsku proti Aude. Bude to super troška iného rangu, asi tá Valencia, tam sa očakáva skôr od vás, že budete asi viac tvoriť ako oni. S čím tam teda, s akým cieľom tam pôjde ten prvý zápas? Tak myslím, že to bude ťažký zápas, lebo nikto nebude chcieť urobiť chybu, budeme sa oťukávať. My si ho nemôžeme dovoliť. Máme síce výhodu, že hráme prvý vonku a môžeme si to ochytať, to mužstvo, ale je to veľmi náročné. Vidíte, aj v pohároch sú iné mužstva vypadli a my sa budeme snažiť doniesť čo najlepší výsledok. Dneska 12 000 divákov, krásna návšteva, aj sa bude, úplne inak sa hrá potom, keď vás takáto atmosféra ženie dopredu, takže asi by ste ocenili, keby toto bolo možno štandardom alebo častejšie sa ukázalo. Tak to je o niečo úplne iné, keď nastupujete na rozcvičku a už sú plné tribúny a keby to takto bolo na ligu, to by bolo krásne. Myslím, že by to nevyhral asi nikto.